Vítajte pri ďalšom prehľade zápasov v štvrťfinále UEFA ligy. Tesne pred Veľkou nocou si odvetné zápasy zahrali týmy zo stredu tabuľky a jednotlivé série sa opäť skomplikovali. Poďme ale pekne po poriadku. V odvetnom zápase medzi Bulldogmi a Bulls začali lepšie Bulls a postupne si vypracovávali náskok. Bulldogs neraz doťahovali, najmä zásluhou kapitána Rastia Benca, ktorý v tandeme s Jarom Gunárom vypracoval väčšinu šancí svojho týmu. Za Bulls ale veľmi dobre zahrali tradičné opory. Miška Repková s 2 gólmi a najmä Jozef Babal s hat-trickom, ktorý sa dá nazvať víťazným. Práve Joža sa nám podarilo po zápase odchytiť na menšiu tlačovku. Tak zlepšili sme obranu hlavne z minulého zápasu, lebo v minulom zápase sme robili také školácké chyby trošku, hlavne v tej obrane. My vedeli, že nás začnú napadať, tak sme s tým rátali a vyšlo to. V útoku to myslím si, že bolo dobré, takže budeme sa snažiť dávať viac gólov ako super a chceme ísť ďalej. Druhý zápas, bohatý na strely a aj na tvrdé zákroky, si zahrali rytieri proti trojnásobnému majstrovi Timu Rózy. Zápas sa niesol v rýchlom tempe s mnohými šancami a zároveň mnohými tvrdými zákrokmi. Súperi si navzájom nič nedarovali a hrali neraz na hranici pravidiel. Lepšie sa ale darilo Timu Rózy, ktorých minuloročný kapitán s 2 gólmi Ondrej Pašút sa výrazne podielal na konečnom víťazstve 2-4 pre Tým Rózy. Práve Ondrej nám po zápase poskytol svoje stanovisko. Tak myslím, že diváci videli vynikajúci zápas, ako bolo to napäté a napínavé až do konca. Stretli sa, povedal by som, také dve fyzickejšie družstva a to aj niekedy bolo vidno, ale Floorball sa musel páčiť, lebo bol bojovný a aj keď sem tam nejaká emócia vyskočí, ale bol myslím, že férový, takže ja hodnotím zápas aj z toho pohľadu, že sme hrali veľmi pozitívne. Výsledky ako i strelcov gólov môžete vidieť v nasledovnom prehľade. Zostaňte s nami naďalej, sledujte náš Facebook. Liga sa najnovšie vráti už útorok 29. marca, hneď po Veľkej noci. Buďte s nami pritom i vy. Ale ja týmto pozývam určite divákov, poďte sa pozrieť, lebo je to veľmi napínavý zápas a vynikajúci zápas, takže Floorball a Hôdka, dojdite.